Ráno po nás ide čierne auto. Z prenasledovateľa sa vykľuje strážca parku. Sme jeho prví tohtoroční návštevníci. A víťaz oslávne nám predáva vstupenky s poradovými číslami 1, 2, 3, 4 a 5. Krajina sa začína prebúdzať. Ženy chystajú raňajky. V lete čerstvé mlieko, jogurty či syry. V zime hlavne meso. Nomádi totiž nepoznajú ovocie, nejedia zeleninu, nepestujú obilniny. Ale na podiv sa dožíva, Džingis Chán bojoval do svojich 70 rokov. Celý život nechápal.